Máte na niečo alergiu? Nie. Ani nikto z rodiny? Mám alergiu na tú cestu, na tú záhradku, na tú kalváriu. Na to mám. A na nejakú potravinu alebo rastlinu? Nie, to nemám. Nie. Máte na niečo alergiu? No, ja mám vysoký tlak, mám cukrovku, pichám si inzulín 3-krát cez deň a mám toho dosť. Cukrovka, ten inzulín ma obmedzuje, tak príležitosne, keď nemusím sa vzdialiť z domu, tak nejdem. No ale alergiu na niečo, napríklad nie, na potraviny? Nie. Ani nie. Nikto z rodiny? Nikto z rodiny. Nie. Tá mladšia vnúčka má alergiu na pel, no lieči sa, no ale už to ustupuje, ako je staršia, takže už není na liekoch. Ale chodí také sedenie a kade čo okolo toho vnitre chodí do školy, tak to tam robievajú. Také príležitostné liečenie. Prečo si myslíte, že tie alergie vznikajú? No už je asi, by som povedala, ako presýtený ten vzduch. No také skleníkové deti. No aj naše, keď sa tá staršia, aj tej zistili, že je alergická, ale sa to nepotvrdilo. A táto mladšia to závesí a všetko také len najnutnejšie, čo bolo, záclony. Všetko to prachabine sa umýva cez deň aj 3-4 razy podlahu, aj všetko prachu tierať, aby... A keď išla jar a začalo kvitnúť, tak bola... Jedna chodila po dvore, po záhrade a ona sa len cez okno mohla dívať, lebo prskala, oči jej tiekli, nedovolilo jej to. Máte na niečo alergiu? Čo, na dutierových ľudí? Tým dúfam, nemyslíte mňa. Nie, v obchodoch a tak. No a alergiu na nejaké rastliny alebo potraviny? Ne. Nemyslím. A niekto z rodiny nemá alergiu? No ja som posledný Mohikán, takže ja neviem, čo ty predtým, jestli mali, nemali. Ja hovorím, ja som ako bol z tejto krajiny preč 38 rokov, takže neviem. Aj keby mali, tak ja si na nich ani nepamätám poriadne. Na včeličky. Ako sa to prejavuje? Tak opuchom. Ako u každého inak. To keď vás uštipne, hej? Mm-hmm. A na nejaký pel a tak? Nie. Ani na potraviny? Prečo si myslíte, že tie alergie vznikajú? Neviem prečo. Neviem. Aj u mňa vznikla tá alergia až keď som bola staršia. Uh-huh. Doteraz som nemala, zrazu ma poštípala včela. Nastal tam ten taký, to sa, ja neviem, akože tá alergia, no. Čiže kedy si myslíte, že bolo tých alergií menej? Neviem. Nemala som o tom prehľad, takže neviem. Ale asi áno. Asi áno. Alebo, viete, pokiaľ sa to niekoho netýka, tak to nerieši, nevníma to. Takže tak. Máte nejakú alergiu? Nie. A niekto z rodiny, niekto známy, napríklad aj na potraviny? Nie. Prečo si myslíte, že tie alergie vznikajú? Na hlúpych ľudí. To má asi každý. Znečistené životné prostredie. Už je toho, v chémii je strašne veľa všade. Máte na niečo alergiu? Nie. Ani nikto z rodiny? Neviem o tom, asi nie. Prečo si myslíte, že tie alergie vznikajú? Ja neviem, no ťažko povedať. Neviem vôbec. Máte na niečo alergiu? Nie. Ani nikto z rodiny? Deti nie. A manželka na niečo má, ale neviem na čo. Je to nejaká potravina alebo niečo v prírode? Neviem, ale nevedia z čoho. Uh-huh. Máte na niečo alergiu? Nie, zatiaľ nie. A myslíte si, že prečo tie alergie vznikajú? Tu ho neviem povedať. Neviem, o čo je to. A nikto? Nikto v rodine nemá? Nie. Zatiaľ nie. Máte na niečo alergiu? Zatiaľ, chvála Bohu, nie. Ani ste nikdy nemali problém na jar alebo tak, kvôli kvetom? Nie, zatiaľ nie. Máte na niečo alergiu? Nie, našťastie na nie. Uh-huh. Ale pohode, dobre, spokojný som, so zdravím. Máte nejakú alergiu na niečo? Nie, ani na lieky nie.
Ani nič napríklad v lete alebo na jar, keď rozkvitajú kvety? Nie, nemám. Nemám vôbec. A niekto z rodiny? Ani z rodiny.